Posteľ si nastavíme výškovo tak, aby sa nám dobre manipulovalo. Ťažisko nášho tela prenášame cez kolená, chrbát je napriamený. Pacienta posunte na okraj lôžka, čo najviac je to možné, zábradlie je zdvihnuté, pripravte si postihnutú hornú končatinu do upaženia a otočte pacienta na postihnutú stranu. Postihnutá dolná končatina je vystretá v kolene, zdravá dolná končatina je pokrčená akoby v nákroku. Je dôležité použiť polohovacie pomôcky pred a za pacienta. Za pacienta, aby sa mohol oprieť chrbtom, uvoľniť sa a zároveň odľahčiť postihnutý ramenný kĺb. Pred pacienta na polohu zdravých končatín a pre oporu prednej strany trupu. Ak pri polohovaní využijete takéto množstvo vankúšov, pacienta už neprikrývajte, ak tak iba tenkou prikryvkou, aby sa zbytočne nepotil a nevznikala predispozícia pre vznik dekubitov. Je dôležité nastaviť polohu tak, aby sa v nej pacient vedel uvoľniť a cítil sa príjemne. Ak polohu netoleruje, snažte sa ju pozmeniť. Ak sa vám aj napriek tomu nedarí, rešpektujte to, možno to pôjde o pár dní neskôr.